novinu. Dnes sa vám hlásim zo stadiona 7C, školy Saše Klemenková. Milí diváci, ako vidíte, raz, dva, tri, ale 4 neviem počítať. Sportové výsledky. Boston Bruins -2 plus 3 plus 4. Neviem koľko to je, ale to nevadí, to si to volá. Plus, teda, už neviem, kde som skončil. Toto mi nejako nevychádza. Kameraman si to dosral, ty idiot. Ty? Víš, ako mám trému? Máš duté gače, sa ti ho na ne sústredím. Tomuto nebudem vyjadriť. Ale ku ďalším športovým výsledkom vás zajtra bude... Striedam tohto amatéra! Nie, toto je profesionál. Bude ma striedať zajtra v týchto športových novinách milý Šimon Kár. Ja! Potom Šimon Jozef. Ja! Jaký Šimon Jozef do piče? Ináč sa mi učiteľka Prosím, nehrešte, je prenos. No, aby ste videli, toto je kameraman. Tu je kameraman? Áno, ale radšej na mňa. Potom to bude ma Jozef Kokotovič. Jaký? Jozef Kokotovič. On je Igor Stokrev. Potom Rudolf Modrý. Maj, ukáž mi perik. Tam by sa boskával. Vypadí do prdele. Tohto idiota sa tu bojím celý prenos. Ste vedeli? A ja že toho, čo mám v gačoch. Tamto je Intergalactic. Áno, to je on. A tu je Timotej. Tu je Timotej, nepríjemný. Timotej Žubatý. Ten bude na budúci týždeň. Ten bude na budúci týždeň. Ale ešte uvidíme. Redakcia to zhodnotí. A už iba tu začína šitkuje. To bola redakcia, to nemáš točiť. Ale máme redakciu, nemôžeme, máme autorské práva. Si dojebal. No ale teraz počasie. Ježi. Ježiš. Povedz, aký sociák bude Na pršať? východe Severného ľadového oceánu. Bude pršať pičný mas. Tak, prosím, musíte si trošku, lebo vody sa nám tu vytlačila. Ako vidíte, bitka v priamom prenose. Nikam nejdem! Prosím, diváci. Počať! Na severe východného ľadového oceána číslo 5 Bude gebať. bude gebať, áno, bude gebať sneh Namiesto G dá J a bude to identické. na východnej pologuli severného Joža bude zameračený a tu na Kysuciach tu bude tak svietiť slnko, že Ako teraz? až mravce sa budú škvariť, Dúfam, že nekotiť, lebo zase budú bude. robiť puk puk. Ale Niečo ku tomuto, lebo teraz, keď ste si všimli, tak úplne sme prešli od témy, začínali sme športovými novinami a skončili sme počet. To je v prdeli. Ale Boston vyhral, to je hlavné. Ale ako vidíte, môj nový exkluzívny mikrofón Za 200 000 eur. Marka, značky Marka.